Dovolte mi, aby som ukončil tretí ročník turnaja Pro Kráľov, Putovný pohár. Už tradične sa stretávame, zvykli sme si, že 6. januára je termín tohto turnaja. Som rád, že vznikla tradícia a postupne sa prehlbuje a myslím, že dúfam, že bude pokračovať. Boli záujem ešte väčší, to len nebude práve nie, ale bohužiaľ sa nám podarilo súčiť turnaj so 6 mužstvami a budeme pokračovať aj naďalej. Turnaj sa niesol v znamení fair play. Dúfam, že sa nám to aj vydarilo, aj tá dramatičnosť bola tiež taká, ako má byť. Začneme poďakovaním sponzorom, bez ktorých sa žiaden turnaj nemôže uskutočniť. Som rád, že pozvanie prijal aj pán Vladimír Stehlík z pivárne Mamu, ktorému ďakujeme za sponzorovanie. Ďalší sponzori, firma Pozana, pán Gosti, ďakujeme. Ďakujeme 9. základnej škole, že nás drží. A naši hlavní sponzori, Janko Plesník, Santo, ďakujeme. Hlavný sponzor, Janko Bosák. Tento turnaj sa vyznačuje, že sa individuálne výsledky nepočítajú a je tým známy, ako som spomenul, že sa odovzdala cena fair play. Myslím, že je tu viacej takých, ktorí by si ju zaslúžili, ale môže len jeden. Tento rok získava Marcel Fraňa z Oranec. Preberá posak mači. Poďakovanie patrí konkrét celému organizačnému výboru. Ďakujeme. Mediálne nám to zastrešujú títo dvaja páni. Našich s Milošom. A môžeme pri samotnému vyhlasovaní. Rozhodcovi sme hlasili. Turnaj bol až do poslednej chvíli, ste videli, že dramatické. Som rád, že to mal krátne v koncu. Na 6. mieste družstvo Pivkári. Ďakujem.
zaujímavé prijal. Som veľmi rád, že veľmi veľa mladých ľudí prišlo späť k tomu futbalu a s tou láskou, aj keď dneska ja tu vypracím. Veľmi som sa tešil z toho tretieho miesta, že ho budete mať ďalej. Vidosť je starlo čar.